Všetci veľmi dobre vieme, ako to vyzerá u nás v zdravotníctve. Koľko stála návšteva v ordinácii pani Kolohnátovú a ako si pani Hermína poradila s doktorom, vám zahráme v nasledujúcej scénke. Tak, ste v poriadku. Pán doktor, potrebovala by som papierik do roboty, no viete. Aha, áno, iste. Sestra, vypíšte túto pani papierik, penku, na dnešný deň. Tak pán doktor, ale koľko to bude stáť? Pozriem sa. Papierik, kde to mám? To máme v položke SDXGP 16/7/98. No je to to isté ako recept. 4 koruny. No tak moment, vážený. Vy si tu so mňa robíte srandu, však. Máte tu nejakú utajenú kameru? Ja to viem, pán doktor. Prepáčte, prosím. Vy ste cudzinka? Ale horký, že cudzinka. No však som tá Kolohnátová, z Hornej Úbrate. Aha. No tá, čo vám nosí nejaké vajíčka a občas aj nejakú tú šunku. Bolia ma kolena, pán doktor, mám reumu. Určite nie ste cudzinka. A či viem, či cudzine, či domorodec? Však som sa tu narodila od vášho. No len pokoj. Tak vy neviete, že najnovšie sa u lekára platí za vyšetrenie? Tady. Vy to neviete? Za recept, za pozdrav, za stanovenie diagnózy. No na všetko máme cenník, všetko máme podchytené. No a tá na čo si ja celý život robím? A na čo si platím poistku zdravotnú? Čo? A to sa mňa pýtate? To ja neviem, pani moja. Ja sa do takých vecí nerozumiem. No tak prišlo nariadenie z hora, že sa platí a bolo to. No, kto by sa už dneska rozčuľoval, no nie? Ozaj, sestra. A vypíšte jej účet na 2000. Za vyšetrenie a konzultáciu. A vypísanie účtu to bude koľko? Za 4 alebo už za 5 korún? Za 4. Ale prosím vás, sestra, no nebuďte taká malicherná, nebudeme sa tu predsa o korune baviť. Do vypisovania účtu nezapočítajte. Dáme túto pani Kolohnátovej množstevnú zľavu. No ako dobrej zákazníčke. Tak dovidenia a príďte sa nechať vyšetriť aj na budúce. Zavolajte mi ďalšieho pacienta. Ako nám to dnes dobre odsýpa. Pán doktor, No? prišla pani Hermína, aby ste jej poradili nejakú otučňovaciu dietu. No tak mi ju pošlite do sestrička. Poďte ďalej. Máte škopúkava. Vy ste ale hebedo. Dobrý deň! Budete sa čudovať, ale ja som sa tiež takýto kredens nenarodila. Ešte prednedávno v tej škole mi hovorili prúci. Taká to bola číhla. Neskôr nám napokrikovali, že gitára, odpíka sa a nakoniec basa. No a pozrite sa na teraz, ako vyzývam, však som jak živá reklama na krasúru. Mám na sebe všetky krásy Slovenska. Hneď sa vám zvakujem. Vysoké Tatry, nízke Tatry, aj Martinské hore. Pani Hermína, a koľko vážite? 99 kg a 99 dekov. Žena Božia, veď pri 100 kiloch vám zoberú občiansky preukaz a dajú vám zakálací list? Ja za to nemôžem, pán doktor. Na mne si to sadlo na môj dušu kocí. Tuším, keď jem dostávam falešný vzduch. Však ste už širšia ako dlhšia. Viete, pán doktor, ja som už vyskúšala všetko a nič. Aj tú čínsku súčtovačku. Veď ja, to sa je len pol litra polievky denne paličkáma. No a potom aj tú keksovú. To sa je prvý der ráno keks, na obed keks, večer keks
milá pani, no vám nepomôže nič inšie, iba sa naučiť rýchlo otáčať hlavou, zľava doprava a sprava doľava, takto. A to stačí, pán doktor? No tak samozrejme, že to stačí. A ešte mi povedia, kedy mám tú hlavu tak otáčať. No vždy, keď vám budú núkať jesť. Tak múdro ste začali a tak proste ste skončili. Dovidenia, pán doktor.